Rada by som vás privítala pri našom dnešnom predstavení nášho zborníka Spoločnosť nebezpečí, ktorý rieši tému bezpečnosti Slovenska. A teda budú na nej vystupovať so svojimi prezentáciami dvaja výskumníci a spoluzakladatelia DEC inštitútu Pavel Kostnáč a Hugo Gloss. A veľmi sa tešíme, že máme aj špeciálneho hostia, a to je vedúca oddelenia sociálnych analýz na Ministerstve obrany Dominika Pažická-Černáková. A týmto by som jej aj veľmi rada už dala slovo a poprosila ju, aby začala šerovať svoju prezentáciu. Dobre, ďakujem za slovo, ďakujem veľmi pekne. A ja ešte, kým prejdem k prezentácii a príspevku, ktorý je v spomínanom zborníku, na úvod by som veľmi rada poďakovala DEC inštitútu za zorganizovanie tejto online konferencie k nášmu spoločnému knižnému dielu. No a ešte podotknem, že dnes som tu najmä ako členka sekcie sociológie armády Slovenskej sociologickej spoločnosti pri SAV, o ktorej vám o malú chvíľku, nie veľa, ale niečo málo poviem. Takže kým si spustím prezentáciu, ja by som veľmi rada stručne predstavila túto knižku, z ktorej sa naozaj veľmi, veľmi osobne teším a viem, že sa z nej tešia aj vojenskí sociológovia, ktorí do nej prispeli. Takže táto publikácia s názvom, ako už bolo spomenuté, Spoločnosť v nebezpečí, s podtitulom Sociologické reflexie súčasného vývoja obrany a bezpečnosti, je v podstate takým zborníkom príspevkov 8 autorov, ktorá, ja by som povedala, že po naozaj dlhom čase obohatila knižnicu vojenskej sociológie na Slovensku. Takým primárnym podnetom pre vznik tohto zborníka bola, povedzme, že už tradičná Československá sociologická konferencia. Konala sa na jeseň v roku 2024. No a jej súčasťou vlastne bola aj taká samostatná sekcia venovaná obrane a bezpečnosti. No a práve príspevky a ochota účastníkov a účastníčok tejto sekcie sú základom našej novej publikácie. A dokopy 8 odborných príspevkov od erudovaných nových, ale aj teda nazvime ich tradičných autorov z tejto oblasti je podľa mňa naozaj výnimočným spojením expertízy, ktorá je dnes skutočne potrebná a naberá na význame. Takže tie témy, ktoré tam sú v zborníku, ktoré si autori vybrali, vyhodnotila by som to tak, že odzrkadľujú aktuálne vnímanie, ale v podstate aj smerovanie vojenskej sociológie na Slovensku, ktoré je v súčasnosti žiaľ významne poznačené zhoršovaním bezpečnostného prostredia Slovenska a Európy. No a témami sú také tradičné záležitosti vojenskej sociológie ako vojensko-civilné vzťahy, ochota brániť krajinu, problémy budovania obranných kapacít Slovenska, vzťah mládeže k vojenskému povolaniu, či celkovo obrane a bezpečnosti a rôzne teoretické prístupy, ktoré sú aplikované v rámci vojenskej sociológie. Ja túto publikáciu naozaj považujem za veľký úspech a verím, že má potenciál ponúknuť čitateľom odborné a objektívne informácie a tým prispieť možno k nejakej také lepšej orientácii v dnešnej skutočne náročnej dobe a náročnej spoločenskej situácii. A veľmi krátko, ak teda ešte môžem, viackrát som spomenula teda vojenskú sociológiu, sekciu vojenskej sociológie a plne si uvedomujem, že táto oblasť sociológie nie je úplne známa bežnému publiku. Tak mi dovolte ešte krátko vysvetliť vlastne, čo tá vojenská sociológia je a ako funguje na Slovensku. Je to teda subdisciplína sociológie. Veľmi, veľmi stručne v podstate sa začala inštitucionalizovať po druhej svetovej vojne a za zakladateľa takej modernej vojenskej sociológie sa považuje veľmi známy americký sociológ Maurice Janowitz.
No a skúma, odhaluje skryté, povedzme, nejaké spoločenské vzorce, javy, ktoré sú spojené s armádou, vojenským povolaním, spomínané už civilno-vojenské vzťahy, ktoré teda významne aj ovplyvňovali, ale aj v súčasnosti ovplyvňujú stav a vývoj spoločnosti. Na Slovensku má vojenská sociológia naozaj dlhú tradíciu a je spájana najmä teda s existenciou spomínanej sekcie sociológie armády v rámci Slovenskej sociologickej spoločnosti. No a vlastne táto sekcia na SAUKE spája tých, ktorí rozvíjajú vojenskú sociológiu na Slovensku. A sú to rôzni ľudia z rôznych oblastí, nie sú to vyslovene len teda sociológovia, sú to rôzne príbuzné spoločenské vedy. A ďalej sú to ľudia spojení s Akadémiou ozbrojených síl generála Milana Rastislava Štefánika a teda vojenskí sociológovia, ktorí pôsobia v rezorte obrany, či už na ministerstve obrany alebo v rámci ozbrojených síl. No a v záveru teda poviem, že žiaľ rovnako ako sa téma obrany a bezpečnosti postupne dostala do úzadia verejného záujmu, sa aj počet odborníkov vojenskej sociológie postupne teda zmenšoval. A povedala by som aj to, že dnes vojenská sociológia na Slovensku podľa mňa čaká na také svoje veľké témy, ako v minulosti bola obrovská téma profesionalizácia armád alebo respektíve profesionalizácia vojenského povolania. Takže verím, že sa to podarí naštartovať nejakým spôsobom. No a taktiež verím, že práve takéto prepájanie a spolupráca odborníkov z rôznych vedných disciplín je nejakým takým liekom na tento problém. A dúfam, že táto spoločná publikácia bude dobrým štartom pre takéto spolupráce a že možno niektorých teda povzbudí k rozvoju aj vojenskej sociológie na Slovensku. Veľmi veľká vďaka v tomto kontexte patrí DEC inštitútu a celému týmu DEC inštitútu, ktorý sa začal o vojenskú sociológiu teda zaujímať, začínajú rozvíjať, najmä využívať jej poznatky v rámci skúmania spoločenskej kohézie. Takže ďakujem vám za vašu prácu a rovnako ďakujem aj všetkým autorom, ktorí prispeli do tohto zborníka, aj recenzentom a samozrejme aj sponzorom, ktorí týmto prispeli k rozvoju vojenskej sociológie. Tak, toľko som si dovolila teda na úvod k tejto našej spoločnej publikácii. Neviem, či teda plynulo prejdem k môjmu príspevku. Asi áno. Pokojne môžeme prejsť. Dobre. A teraz môžeme nastaviť presne tú zmenu šerovania. Áno, idem na to. Stopnem. Takže... Dobre. Momentík, trošku sa mi toto... Jasné, v poriadku, veď ono to tak býva, že nie všetko vždy funguje technicky tak, ako má, keď je presne spustená prezentácia. Áno, ale verím, že sa mi to o malú chvíľočku podarí. Skvelé, niečo sa deje a ide to správne. Áno, výborne. Áno, áno. Dobre, super, tak som rada, že technika spolupracuje. Takže prešla by som k tomu môjmu príspevku, ktorý je súčasťou zborníka, v ktorom som sa teda venovala vzťahu novej generácie mládeže na Slovensku k bezpečnosti a obrane. Veľmi stručne, aby teda čitatelia mali ešte čo objavovať v publikácii.
A veľmi stručne by som povedala ten kontext toho príspevku. Ten kontext je taký, že vlastne zamysleli sme sa nad tým, že štát má povinnosť zaisťovať bezpečnosť prostredníctvom udržiavania armády. A keďže sme pristúpili na Slovensku k profesionalizácii armády v 2004 roku, tak vlastne tým sme sa stali ako keby závislými, respektíve štát sa stal závislým od dobrovoľného záujmu o vojenské povolanie. Čiže keď chceme budovať obranné kapacity, pre nás ten záujem mládeže o vojenské povolanie je takou hlavnou ako keby premennou. No a keď sme si toto nejak tak dali dokopy a s tým, že naozaj problémy s rekrutáciou, respektíve s náborom do ozbrojených síl sú teda naozaj dlhodobé problémy a okrem toho vieme, je teda dobre známe, že ten systém záloh nebol úplne funkčný a nebol dostatočný, tak vlastne sme si uvedomili, že toto môže byť naozaj problém alebo výzva. A viedlo nás to k otázke, že či je vôbec štát v takýchto podmienkach schopný ďalej budovať tie obranné kapacity. No a keď sme sa vlastne pozreli na to, že máme tu aj teda nastupujúcu generáciu Z, nastupujúcu myslím, je to generácia, ktorá teraz vlastne vchádza alebo prichádza na trh práce, takže je veľmi dôležitá z tohto pohľadu. No a samozrejme, že má inú kvalitu vzťahu celkovo k práci, nielen teda k obrane a bezpečnosti. No a ako bonus k tomuto všetkému, teda od roku 2022, tu máme naozaj rapidne zhoršenú bezpečnostnú situáciu s rôznymi dôsledkami. Takže toto všetko dokopy nás viedlo k tomu, že treba sa nad tým zamyslieť a zistiť, aký je vlastne ten vzťah generácie Z k vojenskému povolaniu alebo celkovo k obrane. Veľmi stručne príspevok, alebo teda článok bol založený na výskume mládeže. Bol to teda reprezentatívny dotazníkový výskum. Robil sa v roku 2022. Podotýkam, že sa robil ten výskum na jeseň 2022. Bola to mládež vo veku 16-19 rokov, teda stredoškolská mládež. No a ešte sme sekundárne teda analyzovali dáta, ktoré sme mali k dispozícii z roku 2008 a tieto dáta vlastne predstavujú názory predchádzajúcej generácie, teda generácie Y. No zatiaľ sme si dali nejakým spôsobom identifikovať ten stav a možno tie zmeny vzťahu mládeže k obrane a aj k vojenskému povolaniu. Prejdem rovno teda k najdôležitejším výsledkom, ktoré sa nám vo výskume teda ukázali. Respektíve toto je z tej komparácie tých dvoch generácií. No a čo sa týka záujmu, celkového záujmu o oblasť obrany a bezpečnosti, v úvode aj v príspevku vlastne hovoríme o tom, že tam celkovo najviac od roku 2004 začala veľmi, veľmi klesať záujem celej verejnosti o oblasť obrany, bezpečnosti. No a mládež teda nevynímajúc. A keď sme sa na to pozreli, ako je na tom teda porovnanie tých dvoch generácií, tak nie sú to nejaké markantné rozdiely, ale všimli sme si, že v tých extrémoch, alebo teda tých vyhranených odpovediach, ako vôbec sa nezaujímam, tam naozaj ten rozdiel je, nemáme to na desatinné čísla v tomto grafe, ale bolo to viac ako 6 percentuálnych bodov. Takže sa to teda zhoršuje. Čo sa týka dôvery, vo ozbrojené sily opäť tradičná kategória, dôvera v inštitúcie, ozbrojené sily si dlhodobo držia veľmi, veľmi pozitívny imidž, obraz vo verejnosti a tomu zodpovedá aj tá dôvera. Takže rovnako ako celá verejnosť, tak aj mládež naozaj vysoko dôveruje ozbrojeným silám. Napriek tomu aj tu môžeme vidieť vlastne nárast najviac v tých extrémoch nedôvery.
skôr nedôverujem a úplne nedôverujem. Takže, a opačne teda pokles tej dôvery. Takže ani v tomto prípade nič pozitívne. Čo sa týka záujmu mládeže o vstup do ozbrojených síl, toto je veľmi, veľmi zaujímavá kategória odpovedí, pretože tu môžeme vidieť, že čo generácia, to rovnaký nezáujem. Ale teda alebo teda metodologicky sme boli schopní porovnať kategóriu vážny záujem o vstup. Takže tam sme mohli zachytiť teda, že tam klesá ten záujem, ale je veľmi, veľmi zaujímavé, že rozdiel jednej generácie a ten nezáujem je naozaj rovnaký. Čo sa týka motivácie, v tých výskumoch teda boli údaje aj o motivácii vstupu do ozbrojených síl, čo teda tých mladých ľudí motivuje. No a tu by som si ešte dovolila takú poznámku počiarov, že v oboch prípadoch je na prvom mieste plat, ale teória motivácie k práci, alebo teda k vykonávaniu práce, hovorí o tom, že plat je takým tým základným hygienickým faktorom akejkoľvek práce, takže ten nemôžeme nazývať ako motivačný faktor. A tie motivačné sú tie všetky ďalšie. Takže ak vynecháme plat, tak tu vidíme, že aj tá kvalita tej motivácie sa mení, kým teda tá generácia Y bola motivovaná naozaj takými tými tradičnými benefitmi vojenského povolania, sociálne zabezpečenie, zaujímavosť a tak ďalej, istoty. Tak už tá generácia Z vlastne pre ňu je dôležitejšia kariéra, postup, rast a napríklad cestovanie. Takže toto som vybrala ako také najdôležitejšie výsledky toho výskumu a teda tej komparácie, ktorú sme urobili v príspevku. No a na záver by som teda zhrnula, že ten návrat vojenských hrozieb, ktorý tu máme, znamená podľa mňa nutnosť naprávať tie škody na vzťahu verejnosti k obrane a zároveň teda moderne sa snažiť budovať obranné kapacity. Už na začiatku teda ten náš predpoklad bol, že tie charakteristiky generácie Z a v kombinácii so zlou bezpečnostnou situáciou to bude naozaj veľmi náročná úloha ako pre štát, tak aj pre celú spoločnosť. Potvrdilo sa nám to zhoršovanie vzťahu mládeže k obrane, aj celkovo teda k vojenskému povolaniu. Odhalilo sa nám tam zo pár paradoxov. Napríklad, že generácia Z považuje armádu za naozaj veľmi potrebnú inštitúciu, dôveruje jej, ale teda nemá nejak záujem sa na nej podieľať. A zmenili sa spomínané motivačné faktory. No a myslíme si, že všetko toto dokopy, zhoršovanie vzťahu mládeže k obrane a všetky tieto záležitosti, o ktorých som hovorila, môžu naozaj spôsobiť klesajúcu schopnosť štátu budovať obranné kapacity. No a v súčasnej situácii to považujeme za naozaj obrovskú výzvu a je teda naozaj potrebné sa tomu venovať. Tak, viac neprezradím, viac teda sa čitatelia dočítajú v našej publikácii, ale teda toto bolo také gro a hlavná myšlienka môjho príspevku. Tak dúfam, že som to správne vypla. Ďakujeme veľmi pekne. Na konci ešte teda oznámime asi všetkým, ktorí sa pripojili, že kniha sa dá aj kúpiť a budeme informovať ako, vlastne keď sa dostaneme úplne na koniec tejto prezentácie. Takže ďakujeme veľmi pekne pani Pažickej Černákovej za prvú prezentáciu. A teda ja dodám, že svoje príspevky v knihe majú aj členovia DEG inštitútu a spoluzakladatelia Hugo Gloss a Pavol Kosnač. A teda prvý, ktorý sa dostane k svojej prezentácii, je Hugo Gloss, ktorý vlastne bude rozprávať práve o vývoji záujmu brániť krajinu. A teda poprosím Huga. A vidím, že Hugo je už pripravený. Nech sa páči.
Ďakujem veľmi pekne a pekný deň prajem všetkým. Ďakujem, že ste si našli čas. Názov kapitoly, z ktorou som prispel do zborníka, nesie názov Ochota brániť svoju krajinu, prehľad stavu na Slovensku v roku 2024 a návrhy riešení, alebo riešenia. A teda ďakujem za slovo a okrem toho, že som spoluzakladateľom a projektovým riaditeľom v DEG inštitúte, tak som aj doktorandom na katedre sociológie. A môj príspevok obsahuje stručné predstavenie bezpečnostnej architektúry Slovenskej republiky v kontexte teda našich strategických dokumentov a tiež členstva v medzinárodných zoskupeniach. A potom sa veľmi stručne pozrieme na hard a soft dimenzie obrany schopnosti našej krajiny. Keď hovorím o tzv. Hard dimenzii, tak to znamená v tomto kontexte hlavne alokáciu HDP na obranu a soft dimenzia zase znamená ochota brániť konkrétnu krajinu, teda v našom prípade Slovensko. A nakoniec by som priniesol také veľmi stručné odporúčania s tým, že akože aj Dominika naznačila, tak v knihe je toho veľa viacej. Čo sa týka bezpečnosti architektúry Slovenskej republiky, tak už to tu zaznelo a ja sa k tomu veľmi rád vrátim, že garancia bezpečnosti a vôbec schopnosť štátu poskytovať svojim občanom a obyvateľom bezpečie, teda už na tej úplne bazálnej keby úrovni, ale potom aj v tom medzinárodnom kontexte, tak je jednou zo základných úloh štátu a nie je to vôbec nejaké vojnové štátstvo. A ku garancii bezpečnosti, alebo teda Slovenská republika ako taká sa sama hlási k tomu, že zodpovedá za svoju obranu, a teda nie len teda nejakých, čo sa týka územnej celistvosti, alebo teda suverenity, ale aj bezpečia svojich občanov, ktorí žijú na území Slovenskej republiky. A za týmto účelom používa ozbrojené sily Slovenskej republiky, ale tiež aj ďalšie obranné spôsobilosti v rámci celospoločenského úsilia. A umyselne to celospoločenského úsilia mám počiarknuté, aby som zdôraznil tú skutočnosť, že naozaj obrana krajiny nie je len záležitosťou alebo úlohou ozbrojených síl, ale týka sa každého jedného z nás. Toto je vlastne text z obrannej stratégie Slovenskej republiky z roku 2021. A rovnako máme aj ďalší strategický dokument s názvom Bezpečnostná stratégia Slovenskej republiky, kde teda okrem toho, že sa aj tento dokument hlási úlohe, že Slovenská republika v prvom rade nesie zodpovednosť za svoju bezpečnosť na svojich vlastných ramenách, tak máme zároveň aj záväzky a aj výhody z členstva v rámci Severoatlantickej aliancie, respektíve NATO a rovnako Európskej únie, ktoré sú základnými piliermi bezpečnosti Slovenskej republiky. Pretože vlastne samotná obranná stratégia Slovenskej republiky, čiže náš jeden zo strategických dokumentov vlastne sa hlási k tomu, že pre Slovenskú republiku neexistuje v rámci kolektívnej obrany lepšia alternatíva, ako je NATO. A keď spomínam NATO, alebo teda Severoatlantickú alianciu, tak jej zakladajúcim dokumentom je tzv. Washingtonská zmluva, ktorá obsahuje ten už notoricky slávny 5. článok, ktorý tu máme aj tiež odcitovaný. Pre Slovensko je platný, respektíve slúži našej bezpečnosti od 29. marca 2024, keď sme vlastne pristúpili k NATO, respektíve tá zmluva bola podpísaná aj z našej strany. A v článku 5, ktorý je jeden z tých najdlhších v rámci zmluvy, tak sa vlastne jednotlivé členské krajiny zaväzujú k tomu, že útok proti jednej alebo viacerým z nich v Európe alebo v Severnej Amerike sa bude považovať za útok proti všetkým. A každá z nich, teda každá z tých zmluvných strán, pomôže zmluvnej strane alebo zmluvným stranám takto napadnutým tým, že bezodkladne podnikne sama a v súlade s ostatnými stranami takú akciu, ako bude považovať za potrebnú, aby sa teda bola schopná tá napadnutá stránka brániť. A teda je to tam napísané tak veľmi zoširoka, že takú aktivitu, akú tá konkrétna strana bude považovať za potrebnú. Čiže keď spojenci vyhodnotia, že potrebujeme veľa minerálnej vody, tak dostaneme minerálnu vodu. A teda v tomto zmysle, že ako keby som sa vrátil k tým predchádzajúcim poznámkam, že v prvom rade my musíme byť, jednak sme zodpovední za budovanie našej obrannej schopnosti a zároveň aj smerom k našim spojencom musíme byť schopní preukázať, že to myslíme vážne. Pretože okrem článku 5
Washingtonská zmluva obsahuje článok 3, o ktorom sa oveľa menej rozpráva. A ten nás zavezuje k tomu, že aby sa účinnejšie dosiahli ciele tejto zmluvy, budú zmluvné strany, čiže aj Slovenská republika, jednotlivo a spoločne stálou a účinnou svojpomocou a vzájomnou výpomocou udržiavať a rozvíjať svoju individuálnu aj kolektívnu schopnosť odolávať ozbrojenému útoku. Čiže v prvom rade my musíme, respektíve sme zodpovední za našu obranyschopnosť a zároveň aj ako členovia NATO sa k tomu hlásime. A rovnako k tomuto bodu vlastne na tento bod sa odvoláva už spomínaná obranná stratégia Slovenskej republiky, ktorá žiaľ, ale aspoň pravdivo priznáva, že naše obranné výdavky boli dlhodobo pod úrovňou 2% HDP, čo pochopiteľne viedlo k veľkému investičnému dlhu smerom k rozvoju našej obrany schopnosti. A tým pádom vlastne napriek tomu, že sme členmi NATO, tak sme nenaplňali tento článok 3. Teda čo to znamená v realite? Tento graf vám ukazuje vlastne percentuálne zobrazenie čerpania alebo vynakladania HDP na obranu v kontexte Slovenskej republiky v rokoch 93 až 2003. Čiže vlastne vtedy, keď sme získali samostatnosť a postupne, keď sme sa pripravovali na vstup do NATO. A ako vidíte, že vlastne aj v tých rokoch, tesne pred 2004, keď sme vstupovali do NATO, tak sme neboli schopní, respektíve ochotní dosiahnuť ani tie 2%, ku ktorým sa aliancia akoby hlási. A na ďalšom grafe vidíte vývoj alokácie HDP na obranu po našom vstupe do Severoatlantickej aliancie. A opäť, že ide tu vidieť vysoký prepad v podstate medzi rokmi 2010, 2017, 2018 a postupne sa dostávame vlastne k tým 2%. A to sa nám podarilo až v roku 2024. A aj to z veľkej časti práve vďaka nákupu F-16, čo bola, verím, že nie jednorazová, ale v tomto kontexte to bola jednorazová investícia, alebo teda veľká investícia do obrany. A uvidíme, že aké percentá prinesie rok 2025 reálne. A tento graf zobrazuje vlastne vývoj alokácie HDP v kontexte V4 a tiež pobaltských krajín v roku 93 až 2023. Vidíte, že mnohé z tých krajín kopírovali v podstate ten istý trend, ako sme videli aj v prípade Slovenska. Poľsko je v tomto špeciálny prípad, teda hlavne po začiatku vojny na Ukrajine. Vlastne Poliaci sa približujú naozaj k vysokým percentám aj v kontexte aliancie ako takej, nehovoriac o našom regióne, ale aj ostatné krajiny vlastne už sa začínajú približovať, respektíve už prekračujú tú hranicu 2%. Ale tiež môžeme rozprávať, že je to záležitosť len teraz z ostatných rokov. Takže toľko k tej hard dimenzii. A čo sa týka soft dimenzie obrany schopnosti, tá už sa netýka tankov, stíhačiek alebo nejakého iného technického alebo materiálneho vybavenia, a skôr je to o tej ochote ten tank, stíhačku alebo hoci aj počítač alebo dron a tak ďalej obsluhovať, respektíve pomôcť k tomu, aby ich iní mohli obsluhovať. A na tomto slajde vidíte citáciu od pána generála Daniela Zmeka, ktorý je vlastne náčelníkom generálneho štábu ozbrojených síl. A on má veľmi dobrý postreh v tom, že vlastne na začiatku 1989. Československá ľudová armáda mala približne 200 000 ľudí v zbrani a každý rok do nej prichádzalo ďalších 100 000 vojakov základnej vojenskej služby. Čiže obrovská masa ľudí s tým, že boli schopní obsluhovať naozaj že celú paletu spôsobilostí od stíhacieho letectva, delostrelectvo, tanky až po balistické rakety. A zároveň jasne deklarovali, nielen títo vojaci, ale celá spoločnosť, ochotu brániť Československú socialistickú republiku pred teda skazeným západom. A stačilo len niekoľko mesiacov a tá istá spoločnosť sa rozhodla, že už nemá záujem budovať socializmus a chcú zmenu spoločenskú. A v podstate sa celá spoločnosť preorientovala k západu, k tomu imperiálnemu západu, ktoré ešte len pred pár mesiacmi vlastne deklarovala, že sa proti nemu chce alebo je ochotná brániť za každých okolností. A v tomto kontexte vlastne niekto by mohol hovoriť, že v tom čase sme mali obrovskú armádu bojaschopnú, čo do počtov určite áno. A na druhej strane
kontexte toho soft rozmeru obrany schopnosti, alebo teda ochoty brániť svoju krajinu, vidíme, že nie sú to len počty, ktoré rozhodujú, že ako sa situácia vyvinie, pretože v tom čase bežný občan nemal možnosť a musel sa zúčastniť základného vojenského výcviku. Teraz už tú možnosť máme a akože vlastne pani Černáková Pažická spomínala, tak tým, že v našej spoločnosti tá možnosť existuje, tak je oveľa väčší problém dostať ľudí alebo presvedčiť ich o tom, že je dôležité starať sa o našu obranu a dokonca aj vstupovať do ozbrojených síl. A vlastne v tomto kontexte pán generál navrhuje, alebo teda spomína, že dnes je kľúčové práve kreovanie patriotizmu, čiže toho zdravého, pozitívneho vzťahu ku svojej krajine, čo znamená, že som aj ochotný ubrániť v prípade napadnutia. Respektíve nie v prípade napadnutia, ale že už aj teraz som ochotný vlastne aktívnym spôsobom pomáhať na jej obrany schopnosti. Nie len teda platením daní, ale optimálne aj aktívnou participáciou v budovaní tých spôsobilostí. Na ďalšom slajde vidíte, ako sa vlastne vyvíjala ochota brániť Slovensko tesne po ruskej invázii na Ukrajinu. Takže ten prvý vrchný graf hovorí o postoji alebo o odpovedi k otázke, ak by bola na Slovensku vojna, boli by ste ochotní bojovať za svoju krajinu. Teda máme 3 možnosti, áno, nie, neviem. Že vidíte, že v tomto prípade áno, odpovedi áno sa prihlásilo 27%. A keď o trochu neskôr, v máji 2022, bola položená iná otázka, že čo by ste robili v prípade vojenského napadnutia Slovenska, tak tí, ktorí by išli brániť Slovensko so zbraňou v ruke, čiže by boli ochotní brániť krajinu, sa znížilo na 13%, čiže už keď bola ako keby oveľa jasnejšie tá otázka zadefinovaná. Tí, ktorí by ostali na Slovensku, ale nešli by bojovať, tak je okolo 50%, ale 1/3 populácie deklarovala, že by odišla zo Slovenska. My sme sa v septembri 24 pýtali trochu inú otázku v DEC inštitúte a boli sme inšpirovaní vlastne skúsenosťou ukrajinskej spoločnosti, že v prvom rade respondentka v rámci toho dotazníka odpovedali na otázku, či by ostali v krajine alebo z krajiny odišli. A následne tí, ktorí by ostali v krajine, tak dostali ďalšiu otázku, že teda ak by bola Slovenská republika zajtra vojensky napadnutá, aký by bol váš postoj. A tu vlastne vidíte ten pravý stĺpec označený rokom 2024, že len 6,8% z populácie, ktorá by v krajine ostala, by bola ochotná brániť krajinu so zbraňou v ruke. Približne 1/3 by bola ochotná zapojiť sa do toho ako keby vojnového alebo obranného úsilia v krajine. Ďalší by ostali bývať na Slovensku, ale snažili by sa o čo najnormálnejší život. Máme tu tiež časť populácie, ktorá by sa snažila dohodnúť s agresorom. A čo je zaujímavé, tak reálne existujú respondenti, ktorí sa prihlásili k odpovedi, pri ktorej sme mysleli, že dostaneme 0. A síce, že s obranou nechceme mať nič spoločné, nemali by sme sa brániť. Práve naopak, aktívne by som vystupoval proti obrane svojej krajiny. A to je 5,2%. Tejto téme, všeobecne akože ochote brániť krajinu, sa chceme venovať aj v roku 2026 a ak sa podarí, tak nechcem dávať nejaký verejný záväzok, ale chceli by sme to rozpracovať viacej do hĺbky, takže verím, že aj v tejto oblasti vznikne čoskoro hodnotná publikácia. V každom prípade, či už v kontexte obrany schopnosti Slovenskej republiky, alebo aj v kontexte spoločenskej súdržnosti našej spoločnosti vidíme, že máme problém, lebo veľká časť populácie by z krajiny odišla a dokonca existuje časť populácie, ktorá by deklarovala, že by sabotovala to obranné úsilie. Teda, čo s tým ďalej? Že v rámci štúdie, alebo jednej zo štúdií NATO, ktoré názov vidíte hore na slajde, vlastne z výskumu vychádza, že dôvera v armádu alebo v ozbrojené síly je veľmi dôležitým determinantom, čo sa týka ochoty brániť svoju krajinu aj z pozície civilnej populácie. A zároveň už spomínaný patriotizmus, ktorý vlastne spomínal pán generál Zmeko, a pocit príslušnosti k svojej spoločnosti, čiže silná národná hrdosť v tom pozitívnom, zdravom zmysle slova a stotožnenie sa s vlastnou krajinou výrazne zvyšujú pravdepodobnosť, že jednotlivci, čiže obyvatelia krajiny, budú ochotní sa zapájať do obranného úsilia. Že ak potrebujeme niečo robiť, tak je to nielen znižovať investičný dlh v hard dimenzii, čiže to sú tie
tanky, stíhačky, nové servery, drony a podobne, ale zároveň veľkú pozornosť venovať aj tej tzv. Soft dimenzii, čiže ochotne brániť svoju krajinu, ktorá je síce ťažšie merateľná, ale pre úspešnú obranu kľúčová, pretože vlastne o tom tu bude rozprávať kolega Kosnáč na základe skúsenosti z Ukrajiny, že v moderných konfliktoch iba ozbrojené síly nemajú ako keby schopnosť uspieť pri obrane krajiny, ak im to nepomôže aj civilná populácia. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Vraciam slovo Nikol a ešte raz vďaka. Takže ďakujem zase ja Hugovi za skvelé poznatky a rovno vlastne môžem premostiť a dať slovo Pálovi Kosnáčovi, ktorý ide riešiť, prečo vlastne klesá záujem o obranu krajín v krajinách V4. Takže nech sa páči, Pálo, ja ťa poprosím tiež zašerovať svoju prezentáciu. Dobrý deň, prajem a ďakujem za slovo. Povedzte mi prosím, či je vidno prezentáciu. Vieš, čo tam ste vidieť? Áno, tam je nejaký delay 2-3 sekundový. Aj preto sme tu vypnutí na kamerách viacerí, lebo sedíme na jednom internete. Ale teda je vidno a listuje, hej? Je vidno. Dobre, perfektné. Kolega Glos mi nahral a budem stavať aj na tom, čo spomínala doktorka Černáková-Pažická. A ja sa pozriem viacej na tie soft ukazovatele, prečo ochota brániť krajinu klesá v krajinách V4. Čo sa s tým dá robiť aj na základe teda nejakej odbornej literatúry, aj na základe toho, čo robia ostatné krajiny V4, pričom niektoré z nich sa pustili do riešenia tohto problému s väčšou vervou ako iné. Ja si tu pratujem lišty, nech vidím. Dobre. A ako spomínal kolega Gols, tak ak sme sa naučili z Ukrajiny jednu vec, tak je to, že armáda štát neubráni sama. A k čomu dochádza teraz je v podstate prenášanie zodpovednosti na obranu na profesionálnu armádu, že vzťah bohatých krajín, ktoré zažívali dlhý mier, čo je typické pre všetky západné krajiny, a teda k týmto krajinám sme sa pridali aj my, je v podstate konzumný vzťah k armáde, to znamená platím dane, tak očakávame, že štát mi dá zdravotníctvo, že mi dá vzdelanie a teda očakávame, že ma bude brániť a ja s tým predsa nemám nič spoločné. A nie je optimálny vzťah, ale teda je to často prístup, ktorý zažívajú tieto spoločnosti vrátane slovenskej. A keď sa pozrieme na to, ako sa vyvíjala ochota brániť krajinu, tak vidíte, že v tých 90. rokoch, tým, že 41-42 rokov za minulého režimu to vlastne nebola diskusia, tak aj tá ochota bola výrazne väčšia, pretože tam nebola nejaká diskusia o dobrovoľnosti. Keď do toho vstúpila dobrovoľnosť, tá ochota brániť krajinu začala výrazne klesať. Ale krajiny ako Poľsko a Maďarsko začali tento pokles korigovať. Na Slovensku a v Česku sa nám to zatiaľ nedarí a ten trend pokračuje aj po invázii Ruska na Ukrajinu, alebo teda, jak bolo spomenuté v komentároch, tak v tej plnoformátovej invázii, keďže ten konflikt začal ešte skôr. Tie dôvody, identifikujeme 5 hlavných dôvodov. A tuto by bolo dobre podotknúť, že aj tieto dôvody, ktoré budeme spomínať, aj prípadné riešenia, to nie je niečo, čo vie vyriešiť armáda alebo rezort obrany ako taký. Bez nich to samozrejme nejde, ale toto je niečo, do čoho sa musí zapojiť aj vláda a musí vznikať nejaká kultúra v spoločnosti, kde sa ktorá to začína riešiť a začne to považovať za hodnotu, inak vlastne s tým nepohneme, keďže toto sú jednoducho soft parametre. Že keď si odhlasujeme zákon v parlamente, to neznamená, že to zmení spoločnosť. Je to niečo, čo musí začať vstupovať do kultúry. Takže asi najzastrešujúcejší alebo najviac meta problém je nízka sociálna kohézia.
A preto v podstate neexistujú nejaké jasné ukazovatele, preto sa často používa medziľudská dôvera ako zástupný ukazovateľ, ktorá na Slovensku dlhodobo sa drží na úrovni asi 23%. A pre porovnanie v Nórsku 23% je nedôvera. To znamená, že skoro 80% ľudí si verí. Nechcem sa teda porovnávať s nordickými krajinami, ktoré rozvíjajú vzťah k štátu 100 rokov, ale je to ukazovateľ, s ktorým treba narábať. A potom samozrejme do obrany silne vstupuje dôveryhodnosť aj politických inštitúcií, ktoré rozhodujú o tom, jak to bude vyzerať. A tu sa často držíme okolo 20% alebo dokonca nižšie. Takže vidno, že ten vzťah občana, bežného Slováka, nie je optimálny. A potom platí, že ak je v spoločnosti nízka súdržnosť, ľudia si navzájom neveria ani vlastným inštitúciám, prečo by riskovali život alebo zdravie pre ostatných. Takže kohézia je niečo, čo treba riešiť na tej zastrešujúcej úrovni. A druhý dôvod je globálny posun v hodnotách. Tu si dovolím byť trochu akademickejší a zadefinovať to, pretože tá hodnota je termín, ktorý sa často používa jak demokracia alebo niečo iné, že je tak často používaný, že už vlastne nevieme, čo to vlastne znamená. A odborne hodnoty sú internalizované kognitívne štruktúry, máme ich proste v hlave, ktoré regulujú ľudskú voľbu a správanie tým, že vyvolávajú pocit základných princípov dobra a zla, zmyslu pre priority, čiže pomáhajú triediť našu hierarchiu hodnôt, čo je pre nás dôležité, a naplňajú veci alebo činnosti zmyslom. Hej? To znamená zmysluplná práca, zmysel života a tak ďalej. A keď si spomeniete na tie priority potrebné, alebo teda, ktoré sú zaujímavé pre generáciu Z, to znamená nastupujúca generácia, ktorá teraz začína byť zaujímavá pre zamestnávateľov, vrátane armády, keďže armáda potrebuje hlavne mladých ľudí, tak zmysluplná práca je jedna z vecí, ktorá je typická pre ako moju generáciu, čo sú mileniáli, tak pre generáciu Z. Čiže toto je jedna z vecí, na ktorých záleží. Čiže ak bude armáda vnímaná ako prostredie, ktoré je zdrojom hodnôt a obrana bude hodnotou, bude to súčasťou nejakých občianskych cností v teda demokratickom zmysle, tak to bude sa ľahšie rozvíjať táto ochota. A za posledných 30 rokov sa spoločnosť optimalizovala na podporu a ochranu práv jednotlivca. Spolu s dlhým mierom a prosperitou došlo k posilneniu hodnôt spojených s individualizmom a oslabeniu tzv. Viažúcich hodnôt, alebo teda binding values, čo sú buď tradičné hodnoty, čiže v sociologickej literatúre Boh, národ alebo rodina, čo sú typické hodnoty, ktoré nejakým spôsobom viažú skupiny k sebe. A hodnôt prežitia, to znamená fyzická a ekonomická bezpečnosť. Tieto veci prirodzene ustúpili, keďže sme mali dlhý mier a mali sme prosperitu a mali sme tú slobodu vlastne riešiť individuálne veci. Ale tým, že tieto viažúce hodnoty boli oslabené, tak tieto hodnoty prirodzene, intuitívne budujú vzťah ku komunite a teda aj povinnosť ju brániť. Tým, že vlastne intuitívne hodnoty, ktoré budujú komunitu, boli oslabené, prirodzene bola oslabená aj ochota brániť krajinu a je potrebné sa o ňu opäť začať starať. Keď sa pozrieme na čísla, toto sú čísla tesne z pred tej ruskej plnoformátovej invázie v 22., tak ochota bojovať za svoju krajinu nie je iba nejaký slovenský problém alebo problém postkomunistických krajín, ale poklesla v 37 zo 41 krajín. To sa začína trošku meniť, to číslo už nie je tak vysoké, ale ten trend je stále rovnaký. Pričom teda ochota obyvateľstva bojovať za svoju krajinu je primárnym predpokladom obrany schopnosti. Takže tento trend je problém. A ako to súvisí s hodnotovým nadstavením spoločnosti a s kultúrou, je pekne vidieť aj na tom, že keď sa pozrieme na iné, povedzme, nejaké civilizačné bloky, pozrieme sa na globálny juh alebo východ, tak tieto časti sveta nemajú tento problém, respektíve nemajú taký pokles. Takže je to naozaj vec, ktorá je typická skôr pre európske krajiny. Čiže tu naozaj platí, že cena za mier a prosperitu je, že potreba obrany krajiny alebo komunity nie je inštinktívna, nie je to samozrejmosť, musí byť učená, musí byť pripomínaná, musí sa vracať naspäť do kultúry.
A potom tu máme nejaké regionálne dôvody, že to, čo sme spomínali vyššie, je vlastne problém pre celú Európu. A regionálne dôvody sa týkajú hlavne V4, alebo teda postkomunistických krajín. A jedno teda, tá nepríjemná časť toho dedičstva bola, že bezpečnostné zložky boli nejakým spôsobom spojené s represiou. Vojenská služba je dodnes často vnímaná ako šikana alebo stratené roky a podobne. Odovzdáva sa to naprieč generáciami. A ja som to v rodine počul tiež, čo teda že nepomáha prestíži armády, ktorá výrazne klesla od pádu socializmu. A čo spôsobuje, že armáda má problém získavať talent do istej miery. Sú tam vždy srdcáři, ktorí idú do armády bez ohľadu na to, jak vysoký je plát a podobne, ale tým, že je to teraz naozaj súťaž na voľnom trhu, tak je to problém. A je to jedna z vecí, s ktorou sa armáda postupne vysporiadáva. Zlepšuje sa to, ale teda táto vec sa stále traduje a nepomáha to. Nepomáha to tomu a potom teda samozrejme bola narušená historická pamäť, a keďže komunistický režim zakazoval veľké množstvo nejakých hrdinských vojenských tradícií, ktoré jednoducho sú potrebné, aby tá kultúra vznikala. Hej? A boli zakázané vzťahovať sa k tradícii československých légií, k slovenským letcom v tom kráľovskom letectve britskom a tak ďalej. Čiže toto všetko nepomáhalo. A pomerne zaujímavá záležitosť je geopolitická identita. My sme v podstate, alebo tá slovenská populácia mala asi 10 rokov na vybudovanie nejakej západnej identity. A počítame to približne od konca vlády Vladimíra Mečiara, kedy tieto vlády často ešte koketovali s východom. A nejaký akože pokojný rozvoj v tejto oblasti končí približne v tom roku 2007-2008, kedy sa prezident Ruskej federácie vyjadril, že Západ je existenciálna hrozba pre Rusko na Mníchovskej bezpečnostnej konferencii. A v tomto čase končí presvedčenie Ruska, že so Západom bude vychádzať dobre a začína sa pripravovať na konfrontáciu rôznymi spôsobmi, vrátane teda kompletnej štátnej kontroly nad médiami a poskytovanie nejakých informačných alternatív, ktorí sa neskôr vyvinuli až do nejakej plnoformátovej dezinformačnej podoby, ako sú dneska. Takže vlastne asi 10 rokov bol kľud, kedy nikto nespochybňoval, že patríme na západ a tých 10 rokov naozaj nestačí. Takéto veci trvajú často generácie, takže to, že Slovensko je do istej miery vlastne roztrhnuté nejako identitárne, nie je zo sociologického hľadiska šokujúce. Asi 50% populácie sa cíti byť niekde medzi východom a západom. Asi 30% sa cíti, že Slovensko patrí na západ. A teda za posledné roky nám čísla vyrástli až na 20% ľudí, ktorí vnímajú východ ako alternatívu. V takto vysokých číslach sme jediní v rámci V4. V ostatných krajinách je to pár percent. Takže zjavne teda v identite kolektívnej slovenskej spoločnosti toto nie je jasné. Pričom 42% Slovákov vníma západné hodnoty ako hrozbu. Takže toto všetko prispieva k tomu, že nestabilná identita oslabuje obranný záväzok. Keď nevieme, kto sme, kam patríme, kto sú naši priatelia, kto sú naši súperi, tak vlastne je veľmi ťažké byť ochotný obetovať tak vážne veci, ako je zdravie, život a tak ďalej pri obrane krajiny. A tuto je pekne vidieť, jak sa vlastne posunula tá geografia. My sme sa vlastne zo západnej hranice východu, keď vidíte ten obrázok naľavo, posunuli do pozície východnej hranice západu. A to jednoducho, to je generačná záležitosť. Chvíľu trvá, kým tu ľudia vstrebú, kým pochopia, čo to vlastne znamená, kým si zvyknú na tie veľké zmeny, ktoré prichádzajú aj ekonomické, aj spoločenské a tak ďalej. Takže nie je šokujúce, že tento problém máme. A posledný dôvod je fyzická a mentálna demilitarizácia. Už si nespomeniem, kto to takto nazval, ale myslím si, že je to pomerne presné. A začína to v podstate s rozpočtovými škrtmi po skončení studenej vojny a takej tej predstave, že prichádza koniec dejín. To znamená, demokracie zvíťazili, obranu netreba, už sa budeme všetci kamarátiť. Na Slovensku potom aj prechod od brannej povinnosti, teda tento prechod prechádzaním celá Európa. Na Slovensku to bol december 2005, kedy odišli poslední vlastne odvedení branci a začínal obdobie profesionálnej armády.
Znižuje sa viditeľnosť armády v spoločnosti, to znamená vlastne zíde z očí, zíde z mysle, bežný občan jednoducho stráca kontakt aj vzťah, pokiaľ nemá rodinu v armáde alebo niečo. Vrátane zániku armádnych relácií v civilných médiách, ktoré ešte nejaký čas existovali, ale dnes už nie sú ani tie. A potom teda strata obranných schopností u širokej populácie. Takže toto všetko prispieva k tomu, že sa nám takto výrazne prepadla ochota brániť krajinu, či už na Slovensku alebo v Česku. A teda my sme sa pozreli na to, ako s týmto prepadom narábali naše ostatné susedné krajiny, prípadne sme sa rozprávali s inými odborníkmi na Slovensku a v Česku a našli sme buď príklady dobrej praxe, alebo teda tieto odporúčania kvázi domáce. A odporúčanie 1 je kultivovať kolektívnu identitu. A tých spôsobov, ako to robiť, je veľa. Samozrejme, toto je aj citlivá záležitosť, keďže za minulého režimu toto bolo veľmi silené a teda ľudia na to majú často averziu, ale keď sa na to pozrieme jednoducho evolučne, tak skupiny, ktoré necítia k sebe žiadny záväzok, nekooperujú a klesá ich pravdepodobnosť, že prežijú. Čiže je to jednoznačne niečo, čo musíme riešiť bez ohľadu na to, či sa nám to páči alebo nie. A čo pomáha, je riešiť rozdeľujúce historické narratívy. Príkladom takého akože neriešenia tejto problematiky je, že historici sa napríklad k otázke slovenského štátu, ktorý je veľmi citlivý, vojnového slovenského štátu, zišli naposledy v roku 1993, čím myslím historikov zo všetkých štátom platených historických inštitúcií. Čo teda akože nepomáha tomu, aby sme mali aspoň základnú zhodu na nejakom základnom historickom narratíve, ktorý nás má spájať. A vysporiadanie sa s históriou, to znamená v podstate byť hrdý na to, čo sa podarilo, hanbiť sa za to, čo sa nepodarilo a aby tieto príklady z minulosti slúžili ako výchovné príklady. To sa nám nie úplne darí. Nemecko ako prvú vec, čo urobilo, bolo odtajnenie spisov z obdobia komunizmu. To boli prvé týždne po páde režimu. My sme dodnes neodtajnili časť týchto spisov. Takže potom tým pádom je aj ťažšie sa s tou históriou nejako vysporiadávať. A je to celé také rozmazanejšie. Integrovať vojenskú históriu do občianskeho vlastenectva, čo ostatné štáty a demokratické, aj tie, ktoré dnes obdivujeme za stav demokracie, za stav školstva, a toto bežne robia. Či sa bavíme o Fínoch, Estoncoch a tak ďalej. A potom taká pre mňa zaujímavá vec je, že ak chcete mladým ľuďom vysvetliť, prečo majú nejaký dôvod na to byť hrdí na to, že sú Slováci a tým pádom získavať vzťah k tej krajine, tak jeden z najštandardnejších a najľahších spôsobov, jak to robiť, je urobiť nejaké naozaj pekné filmy o tých ľudí, na ktorých môžeme byť hrdí. A teda za tých 32 rokov existencie krajiny nemáme veľkofilm o Slovenskom národnom povstaní, nemáme veľkofilm o Štefánikovi a takto by sa dalo pokračovať. Takže chýbajú nám tie vzoria narratívy, hrdosti a obety pre spoločnú vec. Takže potom nie je šokujúce, že vlastne toto nie je hodnota, ku ktorej sa ľudia vzťahujú a mladí ľudia už vôbec nie. Ale pozerám, že som odkúsol výrazne zo svojho času, takže nebudem sa až tak veľmi zdržiavať na niektorých týchto komplikovanejších. Vždycky vás viem odkázať na teda publikáciu, ku ktorej sa môžete potom aj dostať, ale vo všeobecnosti platí, že zvyšovať kohéziu pomáha, pretože je to vo všeobecnosti, sú to spoločenské sily, ktoré držia spoločnosti pokope. Čokoľvek tejto krajine pomôže zvýšiť dôveru, či už medzi ľuďmi alebo k inštitúciám, solidaritu, kolektívnu identitu alebo nejaké spoločné dobro, čo znie ezotericky, ale v podstate je to nejaká zhoda na cieľoch a na pravidlách hry, tak nám pomôže. Pretože potom dochádza k tomu paradoxu individualizmu, že kultúra, ktorá generuje individualizmus, je v podstate kultúra, ktorá zažíva istý typ luxusu. Je dostatočne bohatá a bezpečná, aby toto svojim obyvateľom mohla umožniť. Ale pokiaľ zároveň vygeneruje tak silný individualizmus, že ľudia nebudú schopní spolupracovať na nejakom type prijatia zodpovednosti aj za obranu tejto kultúry, tak tá kultúra zanikne. Takže ak sú tu fanúšikovia individualizmu a toho, že sú osobné slobody a podobne, je v našom záujme brať aj teda tieto kolektívne zodpovednosti vážne.
Tretie odporúčanie, a asi úplne obviez, je budovanie branných zručností. Keď sa niečo stane, keď príde nejaká kríza, keď bude Slovensko ohrozené, a vznikne oveľa menšia panika, ak ľudia vedia, čo majú robiť. Je to veľmi jednoduché pravidlo a veľmi dobre funguje. Existujú rôzne alternatívy, nie len teda povinná vojenská služba, hoci aj tu začali riešiť niektoré krajiny, najbližšie k nám asi Nemecko v poslednom čase, ale sú rôzne alternatívy v Česku, v Maďarsku, Poľsku, ktorými sa dá inšpirovať. Krok správnym smerom a na systémovej úrovni rozhodne bolo schválenie národných obranných síl. Môžeme sa baviť o tom, či to bolo odprezentované optimálnym spôsobom a podobne, ale neviem o žiadnom odborníkovi, ktorý by spochybňoval to, že keď štát otvorí občanovi možnosť zapojiť sa do obrannej architektúry krajiny, tak je to chyba. Takže vnímame to rozhodne ako krok správnym smerom a je dobré, že táto možnosť existuje a teraz môže byť ďalej optimalizovaná. Jedno z odporúčaní, ktoré počúvame najčastejšie, je vlastne otvoriť ľuďom možnosť hlásiť sa aj do konkrétnych jednotiek, keďže k nim majú vzťah. Vznikajú ľudské väzby a zároveň tie jednotky vedia, aké špecializácie potrebujú, čiže sú schopné k sebe pritiahnuť aj ľudí, ktorí by inak neuvažovali dobrovoľnícky odovzdávať svoj čas ozbrojeným silám. Štvrté odporúčanie je rozumieť vojensko-civilným vzťahom. Armáda tým, že dneska musí riešiť otázku dobrovoľnosti, potrebuje rozumieť spoločnosti, ktorú má brániť, z ktorej má rekrutovať a s ktorou má na obrane spolupracovať. A na to má aj odborné nástroje, má spôsobilosti. Je to vojenská sociológia, vojenská psychológia. Tá je obrátená hlavne dovnútra armády, ale má dostatok nástrojov aj na skúmanie vzťahu medzi armádou a spoločnosťou. A ja som veľmi rád, že sa zaoberá napríklad aj s generáciami, keďže generácia Z, ak je predstava, alebo teda je taká predstava, že štát zavelí a generácia Z nastúpi na obranu krajiny. Táto predstava je veľmi naivná a obávam sa, že je veľký disconnect medzi tým, jak krajinu chápu vojenskí stratégovia a generáli a jak tieto veci vnímajú súčasní tínedžeri a dvadsiatnici. Mnohí sa radšej nechajú zavrieť, ako keby mali narukovať. Takže toto je naozaj niečo, čo treba riešiť motivačne, treba vstupovať do kultúry a rozvíjať kultúru obrany krajiny, lebo ak budeme nepripravení a vyvstane táto potreba, môže to skončiť zle. A odporúčanie 5. posledné je tvorba analytických nástrojov, jednoducho lepšie meranie ochoty brániť krajinu a iných súvisejúcich ukazovateľov znamená lepšie obranné plánovanie. A je lepšie poznať nepriaznivú realitu, ako byť potom prekvapený v kríze. Globálne trendy hrajú proti moderným demokraciám a moderné demokracie na toto preto musia primerane reagovať. Preborníci v tomto sú notoricky Fínsko a Estónsko, ale veľké pokroky v meraní urobilo aj Poľsko. Takže ak sa chceme inšpirovať niekde bližšie k nám, tak začal by som v Poľsku. A keď som rozmýšľal, ako ukončiť celú túto sekciu, tak som si povedal, že si pomôžem výrokmi náčelníka generálneho štábu Slovenskej republiky Daniela Zmeka a aj jeho náprotivku generála Karla Řehku v Českej republike, ktorí v podstate konštatujú, že moderná vojna vyžaduje iba niekoľko percent populácie fyzicky v zbrani. Samozrejme, tí vojaci rotujú, musia si oddychnúť, dochádza k stratám, čiže to percento nie je zase tak malé, ale je to, reálne je to 50%. A skutočná výzva pre európske krajiny, to znamená bohaté krajiny, nezvyknuté na vojnu, je udržať vôľu obyvateľstva sa brániť. Pretože bez ochoty civilného obyvateľstva znášať útrapy vojny a podporovať štátne inštitúcie je obrana stratená ešte predtým, než nepriateľ nabije. Takže rovnako dôležité, ako spomínal kolega, to znamená tie hard data a hard spôsobilosti, to znamená dostatok zdrojov, dostatok munície, dostatok zbraní, dostatok vybavenia, je aj ochota sa brániť, pretože ak sa rozpadne tá, nepomôže nám žiadne množstvo zbraní.
A toto sú témy, ktorými sa zaoberá vojenská sociológia a verím, že sme vám dneska preukázali, že teda dáva zmysel sa jej venovať, dáva zmysel ju rozvíjať a dáva zmysel ju podporovať. Ďakujem za pozornosť a vraciam slovo Nicole. Ďakujem veľmi pekne. Dobre. Takže ja som veľmi rada, že sme vlastne aj tieto prezentácie dali do týchto prezentácií dali na záver aj takéto možno, že pozitívnejšie, respektíve informácie, ktoré vzbudzujú nejakú nádej. Uvedomujeme si, že všetky prezentácie vlastne obsahovali dáta o Slovensku, ktoré možno, že nevyzerajú úplne najpozitívnejšie. Za mňa je veľmi dôležité, že aj celé toto predstavenie zborníka ukazuje, že sú tu ľudia, ktorým veľmi záleží a že teda venujú sa týmto témam. A vlastne ten zborník je práve aj príkladom toho. A ja by som vlastne týmto chcela aj veľmi pekne poďakovať pani Dominike Pažickej-Černákovej, že sa zúčastnila tejto prezentácie a sme veľmi radi, že aj štátna úradnička teda vystúpila s tým, že teda išla do toho, že ideme verejnosti prezentovať túto tému. A nechám ešte slovo pani Pažickej-Černákovej. Ďakujem veľmi pekne. Ja myslím, že na začiatku som vyjadrila to poďakovanie, myslím to naozaj úprimne. Venujeme sa analýzam, venujeme sa vojenskej sociológii, ako Paolo povedal, primárne teda smerom do rezortu, ale samozrejme všetci v rámci SAUKY pracujeme aj ako akademici, takže ja verím, že to spojenie nám teda umožňuje aj takéto stretnutia s vami a spolupráce s vami. A veľmi sa z toho tešíme a držíme vám veľmi, veľmi palce. Ja už som tu klikala, ja sa veľmi ospravedlňujem, už 7 minút som mala byť na úplne inom mieste. Takže ak by boli nejaké otázky, prosím, neskôr mi ich adresujte. Dobre? A odpojím sa na teraz. Ešte raz vám veľmi pekne ďakujem a verím, že teda naša spolupráca nekončí a že teda budeme napredovať aj spoločne, ale samozrejme vám držím palce aj vo všetkých ostatných projektoch a nech sa vám darí a nech ste úspešní. Keď dovolíte, prosím vás pekne, ja do tej komunikácie tiež skočím, lebo som na tom podobne ako pani doktorka Černáková, tiež som mal byť na ďalšom stretnutí. Nedá mi to ale odísť odtiaľ to len tak. Ja vám tiež veľmi pekne ďakujem všetkým zúčastneným. Som na to hrdý, že po 27-ročnej vojenskej praxi z mojej strany vidím konečne aj z civilného sveta iniciatívy, ktoré pozitívne by mali ovplyvniť našu bezpečnosť. Ja verím tomu, že naša spolupráca naďalej bude aktívna a nie len s našou spoločnosťou, ale snažím sa ako zároveň viceprezident Združenia bezpečnostného obranného priemyslu toto pretaviť aj do kolektívu nášho prezídia, respektíve to už sa udialo na predchádzajúcom prezídiu združenia, ale aj do prostredia našich ďalších členov, ktorí v spolupráci ako organizácia, ktorá zgrupuje okolo 100 spoločností, ktorým taktiež záleží nielen preto, lebo dodávajú zbrane, muníciu alebo ostatné záležitosti ozbrojeným silám, ale aj preto, lebo chceli by žiť tiež v bezpečnej krajine, tak na tom záleží. Takže ďakujem ešte raz a teším sa na ďalšiu spoluprácu. Budem musieť odísť tiež. Držím palce. Dovidenia. Pekný deň ešte. Ďakujeme veľmi pekne. Dovidenia. Ja ešte dodám, že pán Haramia je taktiež teda zástupcom Aliter Technologies, vďaka ktorým vlastne kniha vznikla spolu so Slovenskou sociologickou spoločnosťou a DEC inštitútom. Takže ďakujeme ešte raz veľmi pekne aj vám. A
Teda ja by som dala teda priestor diskusii. Ak sú nejaké otázky, tak sem s nimi. Ja by som možno, že aj začala otázkou, ak mi dovolíte, s tým, že by som sa išla spýtať Pála Kosnáča na to, že teda rozprával o oblastiach, ktorým v spoločnosti by sa mali venovať, aby teda zvýšili tú ochotu brániť krajinu a že čím by tým pádom sme mohli začať, že ako to vidí on. Je to otázka z chatu? Nie, ja som dala, takže ešte raz to zopakujem. Vypni si prosím ťa mikrofón. Takže moja otázka na teba je, že čím by sme podľa teba mali začať? Čo sa týka vlastne možno, že tých jednotlivých krokov k tomu, aby sme vedeli motivovať ľudí, že by chceli brániť našu krajinu. Ja som šťastný, že môžem povedať, že vlastne alebo teda jeden z najväčších problémov, ktorý bol v podstate právny, to znamená otvoriť teda tú obrannú architektúru bežnému občanovi, tak to sa vlastne teraz stalo. Čiže tá najväčšia prekážka, alebo jedna z najväčších, z tohto hľadiska bola prekonaná práve zriadením Národných obranných síl. Ja viem, že vyvolali veľa vášní, ale to, že táto právna prekážka vlastne dnes je odstránená, je naozaj veľmi dobré, je to kľúčové. A ja pevne verím, že to bol iba prvý krok a oni tie možnosti sa budú rôzne rozvíjať, pretože ak by sa to zaseklo iba v podobe, akej to existuje dneska, tak to nebude stačiť a ten záujem sa asi rýchlo vyčerpá. Ale ak bude ten rozvoj pokračovať, tak toto môže veľmi pomôcť. Takže to bol rozhodne krok správnym smerom. A tie veci, ktorým som sa venoval ja, to znamená tie veľké soft veci, a to znamená zvyšovanie kohézie a podobne, to je práca na dlhé roky. Aj krajiny, ktoré sú v tom najlepšie, ktoré často spomíname, ako sú Estonci a Fíni, tak im to trvalo aspoň generáciu. Ale opäť, že je možné, že tu budeme sedieť za 10, za 15 rokov a ak s tým niečo nespravíme, budeme si hovoriť, že no, mali sme začať, už to mohlo byť skoro hotové. Takže treba v tomto začať. No. Ale jedna z najjednoduchších vecí, ktorá sa môže urobiť, je tým, že žijeme v slobodnej spoločnosti, jedna z najväčších motivácií sú jednoducho zdroje. Bez zdrojov sa ťažko pohneme. Tak je, aby to štát začal brať vážnejšie a alokoval na to nejaké zdroje. Pretože jak máme skúsenosť s tým, že keď má štátna správa na niečo reagovať, keď len dostanú úlohu navyše, nejaký konkrétny úradník, na ktorého to je hodené, nedostane na to ani čas, ani zdroje, tak on to prirodzene nebude mať kapacitu robiť poriadne. Takže rozvíjať to, čo už existuje, alokovať zdroje na to, čo je potrebné a začať naozaj aktívne riešiť problém, ktorý máme vlastne všeobecne v kultúre, a to je vzťah k Ukrajine, vzťah k štátu. Ďakujeme. Ja ešte dodám, že vlastne ja som dávala aj do chatu link, teda na náš objednávkový formulár, ktorý keď vyplníte, tak si viete dostať k zborníku Spoločnosť nebezpečí a taktiež tu máme aj QR kód na tento objednávkový formulár a taktiež tu máme vlastne naľavo tejto prezentácie aj QR kód, vďaka ktorému sa viete prihlásiť k odberu nášho newslettera DEG Inštitútu, kde vlastne informujeme o dôležitých témach, nielen o obrane krajiny, ale celkovo všetkých témach, ktoré sa týkajú zvýšenia súdržnosti na Slovensku. Takže odporúčam, keď chcete vlastne dostávať viac takýchto informácií, tak sa nám prihláste, budeme radi za to a budeme vám dávať vlastne takéto informácie. Zároveň sľubujeme, že to nepreháňame s newsletterami a teda väčšinou tie informácie posielame 1-krát mesačne. Zároveň vidím, že sa nám hlási ďalší človek do diskusie, pán Sergej Michalič. Tak nech sa páči. Áno, dobrý deň. Ďakujem za slovo. Vynechám slova uznania za to, že ste toto všetko pripravili. Je to perfektné. Vidím, že ma nie je vidno, tak prepáčte,
väčšinou som s tým samý, neviem to nastaviť, snáď ma aj počuť. Chcel by som dať možno, že nejaké otázky, nejaké poznámky a nejaké komentáre, pokúsim sa byť veľmi stručný. K tým číslam by som začal, čo je vlastne otázka. V tej prvej prezentácii bolo, že záujem o vstup do ozbrojených síl prejavilo ako vážny záujem 1,5% mladých ľudí medzi 16 a 19 rokov. Bolo by podľa mňa zaujímavé vedieť, že či je to dosť z hľadiska nejakej komparácie, ako je to v iných krajinách. Lebo 1,5% sa tu bavíme o nejakej skupine ľudí, ktorých je povedzme medzi 250 a 300 tisíc, asi by som tak si myslel, odhadol zhruba. Čiže či je to vlastne dosť toho hľadiska, ako sa má armáda doplňať a obnovovať, a neviem to posúdiť, že či je to oveľa menej ako v iných krajinách. Ja to vlastne hovorím preto, lebo vždy je podľa mňa veľmi dôležité, aby sme tie čísla vnímali nejako realistické, lebo mám pocit, že niekedy na Slovensku vnímame niektoré čísla skôr katastroficky. A tým prejdem k ďalšiemu číslu. A to bolo z tých 60% zhruba, ktorí by ostali v krajine, keby bola v ohrození, tak tam to tiež nevychádza úplne fajn, lebo ako keby to vyzerá, že 7% bránili so zbraňou a tak, nebudem tu zdržiavať. Tu by som si len dovolil upozorniť na to, úplne celkom nedávno som počúval ukrajinského jedného novinára, ktorý vlastne hovoril, ako spoločnosť ukrajinská vyzerala úplne tesne pred plnoformátovou vojnou, ktorí politici tam boli najpopulárnejší, Lukašenko, Putin, aké tam boli postoje. Jednoducho toto je vec, ktorá vyzerá v tých číslach neúplne priaznivo, ale ono sa z toho nedá vyvodzovať, ako by tá spoločnosť zareagovala. Ja netvrdím, že by zareagovala inak, ale na to upozorňujem. Čo sa týka čísiel, ktoré bolo v prezentácii, tie percenta na obranu, tu by som len chcel upozorniť, že myslím si, že by sme mali prejsť k nejakým iným typom vyhodnocovania, pretože v tých číslach sa dneska skrývajú proste výdavky, ktoré jednoducho nejdú na obranu. No čo si povedzme, to nie je len u nás, to hovorí aj náčelník generálneho štábu v Českej republike, že proste oni tiež majú s tým teda rovnaký problém. Potom by som si dovolil, a už prepáčte, budem končiť, len poznámku k prezentácii pána Kosnáča, ktorý tam hovoril o tých dátach, o tom, ako je naša spoločnosť rozdelená, a povedali ste tak, myslím, tie východ, západ a teda medzi, a povedali ste takú vetu, že je to generačná záležitosť. Ja sa obávam, že to nie je generačná záležitosť, že slovenská spoločnosť je rozdelená jednoducho takto dlhodobo historicky, a že teda nemali by sme sa nejako si dávať ambície, že nejakým generačným alebo rýchlym spôsobom tých 30% prozápadných preklenieme na 70 napríklad. A tým by som skončil, na to nadviažem, že rovnako si ani nemyslím, že sa dá rozdeľujúce historické naratívy spojiť tým, že sa historici všetkých názorov stretnú, pretože to nie je vec vyhodnocovania faktov u nás, ale je to vec presne tých politických prúdov, ktoré tu za posledných 100 a vyše rokov vieme identifikovať na, povedal by som, prozápadné a provýchodné. A som vám veľmi vďačný za poznámku poslednú pri odporúčaniach, že nám chýbajú veľkofilmy o SNP, lebo ja si myslím, že by bolo veľmi dôležité zmeniť taký ten mainstreamový naratív, že za všetko môže školstvo. Ja si myslím, že za toto môže popkultúra, že jednoducho ani v Českej republike, keď ľudia majú nejaké povedomie o Masarykovi, tak to ich nenaučili v škole, ale je to skôr najmenej tak vplyv popkultúry a iných faktorov a nie školstva. Ďakujem vám veľmi pekne za slovo a moc byť, že tu môžem byť. A pozdravujeme, ďakujeme za komentár. Ja som si to značil, tak by som išiel postupne. Čo sa týka tých ročníkov 16 až 19, a myslím si, že to realisticky to vychádza okolo nejakých 50 000 ľudí, možno plus minus nejaké tisíce. A teraz nepamätám si to úplne z hlavy, ale to číslo je menšie.
A problém je, aspoň teda, čo vyvstalo z nejakých iných sociologických šetrení, že od týchto 50 000 ľudí teda nebojujú len armáda, ale že to sú ľudia, ktorí sú vo všeobecnosti ochotní ísť do takýchto typov povolaní. Takže vlastne o nich bojuje aj policajný zbor, hasičský zbor a všetky tieto možné uniformované zbory. Plus teda časť skončí v zahraničí a tak ďalej. Takže ten boj je pomerne tesný. A podľa mojej vedomosti sa nedarí úplne naplniť tie stavy. A nie je to iba otázkou financií. Čiže je to aj otázkou asi akože prestíže armády a podobne. Tých 200-300 tisíc, o ktorých sme sa bavili, tak ja si myslím, že to je, keď je ten ročník trochu väčší. Ale nie sú to čísla, ktoré mám v hlave. Len si teda pamätám z konferencie, že táto otázka tam vyvstala a teda, že sa hovorilo o niečo nižšom čísle. Čo sa týka toho merania ochoty brániť krajinu, ja samozrejme rozumiem, že čísla majú svoje limity, že to pravdepodobne nie je presne, jak to vyzerá. Ako ste spomínali, čo je veľmi dobrá poznámka, je, že Ukrajina na tom nebola o toľko lepšie. Trochu áno, ale nebola o toľko lepšie z hľadiska nejakej kohézie pred vojnou, ale tam, že došlo k nejakým špecifickým veciam, ktoré vlastne tú obranu umožnili. Ukrajina mala v niečom vlastne trochu šťastie. Aj preto, že mala prezidenta, ktorý, keď teda došlo k tomuto, tak neušiel z krajiny, ukázal sa v práci hodinu alebo dve potom. Tým pádom sa nespustila taká tá reťaz utekajúcich ostatných štátnych úradníkov a dala pomerne veľkú nezávislosť armáde, aby mohla reagovať. A tým, že sa udržala nejaké dni, dala čas západu zareagovať a tak ďalej. Čiže tam akože tá reťaz do istej miery šťastných udalostí, ak sa teda môžem používať taký slovník pri tak nešťastnej veci celkovo, vlastne pomohla tomu, že vlastne Ukrajina sa bráni teraz 3,5 roka, alebo koľko to vychádza. Takže beriem, tieto čísla sú zástupné indikátory, ale opäť vidíme, že krajiny, ktoré sú lepšie pripravené a ktorým naozaj veríme, že to dokážu a historicky ukázali, že to dokážu, tak tieto čísla majú vysoké. Takže toto číslo je do veľkej miery asi nejaký zástupný indikátor aj dôvery občana v to, že ten štát mu vytvára podmienky na to, aby sa mohli úspešne brániť a tak ďalej. Ale samozrejme to stojí na mnohých iných faktoroch. Čo sa týka percent obrany na HDP na obranu, tak tam niečo dodať. Áno, že v tom čísle sú často cesty, mosty a podobné veci, ktoré teda nie sú úplne... No minimálne sú to akože predmety dvojitého určenia, nie je to vyslovene obrana. A to rozdelenie generačné, ktoré ste spomínali, ja som to myslel spôsobom, že to potrvá minimálne generáciu a samozrejme že v nejakom optimálnom rozpoložení, ktoré nemáme, takže je kľudne možné, že to bude dlhšie. Generačná záležitosť v zmysle, že z toho vyrastieme a keď nebudeme nič robiť, tak rozhodne neplatí, lebo veď rodičia vychovávajú svoje deti a tak ďalej, odovzdávajú im hodnoty, ktoré oni považujú za dôležité a tak. Takže tak. Áno, a čo sa týka tých historických narratívov, ja úplne súhlasím, že to, že sa stretnú všetci historici a aj by sa dohodli a bolo by to krásne a harmonické, tak tam celá práca len začína, že to nevyrieši tento problém. Ale keď sa nedohodnú ani historici, ktorí vlastne reprezentujú štát, to znamená štát sabotuje svoj vlastný narratív historický, tak že to zmetie ešte viacej ľudí a nevie sa vlastne pohnúť potom ani ten štát, lebo jedna ruka nevie, čo robí druhá, prípadne to vlastne kazí tej druhej. Takže ja by som tu pri veciach, ktoré vieme spraviť, že do roka a do dňa, toto je jedna z vecí, ktorá sa dá. No, akože opäť, že meniť kultúru, posúvať sa, to sú generačné veci, ale schopnosť akože vysporiadať sa štátu so svojimi vlastnými inštitúciami, ktoré by sa mali byť schopné zhodnúť aspoň na základných dejinných udalostiach, to je niečo, čo sa dá spraviť. Takže toľko za mňa. A myslím, že sú nejaké otázky v čete. Neviem, či prejdem rovno, alebo... Môžem aj ja prečítať, ale mikrofón. Máme tu vlastne, možno, že Pálo, aj ty si prečítaj. Ja by som ešte zareagovala určite na pána Juraja Mesika, ktorý písal o 11.01 a poukazuje na
systematickú rusifikáciu. Mám ti to celé prečítať, čo ti vyhovuje? Vidím ten komentár a toto nie je niečo, v čom sa orientujem. Ja som zo základnej školy vyšiel dávno. A ak to tak je to rozhodne jedna z ďalších vecí, ktoré treba adresovať, keďže no, ak sú deti 9 rokov na základnej škole, tak jednoducho, keď je im odovzdávaný nejaký príbeh, tak oni ho vstrebávajú. Ja si myslím, že súčasná popkultúra je dneska asi naozaj silnejšia ako bežné vyučovanie, ale áno, že ak toto deti čítajú 9 rokov, tak nie je šokujúce, že vlastne nie je nejaká zhoda na tom vlastne, kam patríme a kto sme a podobne. Potom tu máme vlastne ešte v čete pána Lácio Pastora, ktorého by som teraz asi aj vyzvala k tomu, že si môže zapnúť mikrofón, lebo písal, že by sa rád niečo spýtal. Dobrý deň, je ma počuť? Dobrý deň. Áno, je. Nech sa Výborne, páči. ďakujem pekne. Ja sa len krátko predstavím, aby ste vedeli, že s kým rozprávate na druhej strane. Som plukovníkom zatiaľ ešte v zálohe, od budúceho roku vo výslužbe kvôli veku. A v podstate dlhodobo sa zaoberám problematikou bezpečnosti obrany a bol som aj pridelencom obrany Slovenskej republiky v Maďarsku. A nechcem príliš sa vyjadrovať k tomu, čo tu odznelo, ale v podstate s väčšinou vecí súhlasím. A jedna vec ma inšpirovala k tomu, aby som sa prihlásil do diskuzie a aby som vám poslal aj ten link k zálohám vojenským, ktorý je v čete. A to je to, že mám taký pocit, že dlhodobo sa Slovensko príliš orientuje na Českú republiku, alebo iba na Českú republiku, čo sa týka výmeny skúsenosti, a tu to aj odznelo. A správne odznelo aj to, že treba sa orientovať možno na Poľsko, tam začať. Ja hovorím možno aj na Rakúsko, možno aj na Maďarsko, možno aj na Rumunsko. A v tejto súvislosti ponúkam svoje skúsenosti, znalosti, ako to DEC Inštitút prejaví záujem, že ak máte čas, chuť a náladu, tak v podstate viem vám poskytnúť možno iný pohľad na dané veci. Ja netvrdím, že lepší, horší, iný. Toľko by som sa k tomu chcel vyjadriť. Ďakujem za pozornosť. Ja, ďakujem pekne. Záujem určite máme, my sa veľmi radi doučíme, predsa len my sme z prostredia skôr spoločenskovedného a hoci sme strávili roky v krajinách, kde bola vojna, takže máme vojnu navnímanú a vieme, jak dopadá na populáciu, tak nikto z nás vlastne nebol v ozbrojených silách nikdy. Takže mať túto perspektívu, my budeme určite radi. Takže ak nám môžete zanechať e-mail v čete, my si ho tu odložíme a potom by sme sa ozvali. Ďakujem. Ja ešte otázka, že ako si myslíte, že vlastne tejto publikácie alebo vašim názorom budú načúvať politickí predstavitelia Slovenska? A keď nie politicky, tak aspoň armádny, vrátane náčelníka generálneho štábu alebo iných inštitúcií, ktoré sú zodpovedné za nábor. Samozrejme okrem pani Pažickej, ktorá akože sa zúčastnila tohto predstavenia tejto knihy. Ďakujem. Ďakujem za otázku. Toto vlastne nedokážeme posúdiť. My poznáme pani doktorku z sekcie sociológie armády alebo sekcie vojenskej sociológie z Slovenskej sociologickej spoločnosti na SAUKE, čiže sú to kontakty medzi spoločenskými vedcami. A ja si myslím, že už to, že dochádza k nejakej takejto akože cross-polinácii a budovania týchto vzťahov je dobrá vec. Je to posun oproti minulosti, kedy ten kontakt s povedzme nearmádnym prostredím bol veľmi obmedzený, zvlášť v tejto oblasti. A myslím si zároveň, že je veľký posun aj to, že vzniká nejaká kumulácia a poznatkov a porovnávania sa s inými krajinami, ako sú tieto zborníky, ktoré potom slúžia ako podklad na to, aby sa nejaká diskusia vôbec otvorila. My máme pomerne rozvité vzťahy s rôznymi ministerstvami, vrátane ministerstvom obrany, a hoci teda naši primárni partneri sú skôr tie civilné ministerstva. Veríme, že ak
túto našu prácu udržíme v nejakej nadstranickej rovine, tak tak to môže byť zaujímavé pre každú vládu a každá politická strana sa dneska v podstate hlási k tomu, že jej záujmom je zvyšovať obranu Slovenskej republiky, takže myslím si, že keď budeme nadstranícky, tak by mohli byť ochotní to použiť. No. A my radi poskytneme tieto znalosti že komukoľvek, kto bude zodpovedný za rezort obrany. Takže toľko za nás. Ďakujem. Máme 11:30, ale máme ešte jednu otázku od pána Michala Biznára, takže ja by som ešte teda reagovala na toto. A neviem, Pálo, či ti viac vyhovuje, že ja to prečítam nahlas, alebo ty si to prečítaš? Myslím, že bude rýchlejšie, keď si to prečítam a prístup do chatu majú vlastne všetci účastníci. A ja by som to potom zhrnul, takže mi dajte 20 sekúnd, prosím. Ďakujem za otázku. A v podstate to zhrnutie aj teda, ak to bude pozerať niekto, kto nemá prístup k chatu. A je to v podstate otázka, že to bezpečnostné prostredie sa zhoršuje a čo môže štát robiť, aby tieto témy vedel posunúť dopredu. Ako príklad je tu Česká republika, ktorá vydala príručku k civilnej ochrane, ktorá bola distribuovaná do každej domácnosti v krajine. Slovensko tiež vydalo podobný dokument, ale nikto o ňom nevie. A teda, či by mal štát spolupracovať v tejto veci aj so súkromným alebo neziskovým sektorom. Ako zapojiť štát do tejto veci viacej. To je veľmi veľa otázok a je to veľmi široká problematika. A rozhodne tie krajiny, ktoré sú dnes v stave demokracie, ktorú obdivujeme, nevedia obísť súkromný a občiansky sektor. Jednoducho preto, že aj na začiatku sme sa rozprávali o tom, že v súčasnom stave, kde je nejaká miera dobrovoľnosti pri obrane krajiny, tak jednoducho toto nemôže zvládať sama armáda alebo štát. Na to jednoducho nie je dosť veľký. To znamená, že ak to má fungovať efektívne, ak sa očakáva zapojenie občana, je v záujme štátu zapojiť súkromný sektor, je v záujme štátu zapojiť neziskový sektor. Robia to tak všetky krajiny, keď sa ale pozrieme na nejaké najbližšie okolie, aby sme opäť nepoužívali príklady povedzme z nordických krajín, tak Poľsko v tejto veci urobilo veľmi veľký pokrok. Tá verejná diskusia tam bola, že áno, treba posilniť aj nejaké tie tvrdé čísla, to znamená dať viac peňazí na obranu, zvýšiť zálohy a podobne, ale Poľsko uvažovalo spôsobom, že je v jeho záujme zapojiť do obrany aj ľudí, ktorí by sa inak nezapojili. Takže poskytuje napríklad verejne dostupné kurzy od vecí, ktoré by ste čakali, ako je streľba, po veci, ktoré by ste možno nečakali, ako je napríklad, keď ste 45-ročná, 50-ročná žena, čo nie je typický segment populácie, na ktorý cieli obrana krajiny, tak máte možnosť napríklad naučiť sa, jak sa riadí poľná kuchyňa. Navariť pre 30-40 ľudí niekde v lese je pomerne zaujímavý výcvik. A to znamená, že naozaj, že ten štát hľadá spôsoby, jak všetky možné použiteľné zručnosti priniesť tomu občanovi tak blízko, jak sa to dá. Pretože tá 50-ročná žena nepôjde 20 dní v roku a robiť pochodovú prípravu a behať niekde so samopalom, ale môže byť ochotná jeden víkend v mesiaci a rozšíriť svoje zručnosti týmto spôsobom. Ja nechcem stereotypizovať, sú rôzne iné možnosti, ale toto je jeden príklad za všetky, kde ten štát naozaj hľadá spôsoby, jak zapojiť každého obyvateľa, lebo opäť jedna z vecí, čo nás Ukrajina naučila, je, že
každý obyvateľ sa dokáže zapojiť od kopania zákopov cez pletenie sietí až teda po tieto veci, ktoré tu odzneli. A áno, a ako môže štát zapojiť súkromný alebo neziskový sektor? To asi nie je žiadne tajomstvo, nie je to v podstate nejaký problém. Vždycky sa dajú vypísať výzvy a zapojiť ľudí alebo firmy alebo občianske združenia, ktoré sú motivované finančne a dá sa vždycky vypísať aj výzva alebo zriadiť nejaké oddelenie na príslušných ministerstvách, ktoré môže koordinovať aj dobrovoľníkov, ktorí sú ochotní robiť to zadarmo. Takže to je naozaj najmenej. Poľsko zriadilo oddelenie, ktoré sa venuje týmto dobrovoľníkom a koordinuje to cez nich. A sú určite rôzne iné možnosti, ak to robia iné krajiny. Či už pološtátne verzie, kde povedzme štát dodá vedenie a potom celá organizácia funguje už viacej ako nezisková organizácia a tak ďalej. To sú zase príklady z Pobaltia. Čiže to naozaj nie je problém a ak to štát myslí so širokým zapojením populácie vážne, nevyhne sa spolupráci so súkromným alebo neziskovým sektorom. Takže toľko. Ďakujeme teda veľmi pekne. Ešte ťa poprosím vypnúť presne. Takže ďakujeme veľmi pekne za všetky otázky, ktoré teda padli do diskusie. Chceli by sme sa vám tiež veľmi pekne poďakovať za všetky milé slova, ktoré ste nám buď už aj povedali, alebo ste nám to písali do chatu, takže naozaj sme radi, že vás zaujala táto dôležitá téma, ktorá možno, že nie je až tak často diskutovaná na verejnosti. A pri tejto príležitosti by som vám teda ešte rada aj povedala, že niečo o práci DEG inštitútu. My sme vlastne nezávislý výskumný inštitút, ktorý je v neziskovom sektore a teda našim cieľom je práve zvýšiť súdržnosť na Slovensku. Snažíme sa to robiť cez reprezentatívne dáta a veríme tomu, že na to, aby sme vedeli urobiť zmeny v tejto spoločnosti, musíme v prvom rade aj poznať spoločnosť, ktorá má tieto zmeny prijať. A teda ak sa vám páči naša vízia, ak sa vám páči vízia súdržnejšieho Slovenska, tak my by sme vás aj radi možno, že poprosili o pomoc a momentálne teda ešte rada by som povedala aj o tom, že máme teda výzvu alebo teda momentálne kampaň vonku a dávam aj link do chatu. Snažíme sa teda nájsť ľudí, ktorí by nám pravidelne prispievali, respektíve stali sa v podstate taktiež tvorcami toho nášho cieľa, ktorým je práve súdržnejšie Slovensko. Že verím, že sa nám niečo podarí. Viem, že možno, že nie všetky dáta v týchto prezentáciách dnešných neboli pozitívne. Pre nás je ale veľmi dôležité, aby sme sa dokázali možno, že poučiť, aby sme sa dokázali pohnúť a zmeniť tieto čísla. Ak má ešte možno, že Paolo alebo Hugo na záver nejaké slova, tak im ich dám, aby sme sa rozlúčili. Ja by som len rád poďakoval všetkým za účasť. A ak sa vám páči naša práca, môžete ju podporiť. Robíme to, pretože nám záleží na krajine a nie preto, že je to najlepšia práca, ktorú by sme mohli robiť, ani najzábavnejšia. Ale všetci sme sa vlastne, jak tu sedíme, vrátili zo zahraničia na Slovensko, lebo nám na ňom záleží a je to pre nás trochu srdcovka. No. A tešíme sa a myslím si, že som tu navnímal nejakých iných ľudí, ktorí to vidia podobne, takže som rád, že pomaličky vzniká komunita ľudí, ktorých tieto témy zaujímajú a že sa nám pomaly aj darí a nejakým spôsobom pomáhať štátu aj iným organizáciám tieto témy navnímavať ako dôležité. Takže ďakujem veľmi pekne. A ďakujeme za pozornosť a ďakujeme za váš čas.